mám hrdelenko, ako som mávala. Pekný dobrý deň vám prajem, milí priatelia, vážení občania. Mne pripadla úloha, aby som v toto krásne májové popoludne predniesol slávnostný príhovor. Ja chcem povedať, že som veľmi rád, že ste prijali pozvanie strany Smer sociálna demokracia, aby sme spoločne strávili toto májové popoludne. Pre nás, sociálnych demokratov, je 1. máj veľmi dôležitý deň. Nielen preto, že sa v ňom začína máj, o ktorom sa hovorí spolu s básnikom, že je to lásky čas, ale aj preto, že 1. máj je spojený práve s hodnotami sociálnej demokracie. Na Slovensku sa oslavuje 1. máj už vlastne 110 rokov. Možno je to náhoda, možno nie, ale pred 110 rokmi bratislavskí robotníci, ktorým zakázali zhromaždiť sa v Bratislave v meste, uskutočnili svoje stretnutie práve na železnej studničke. To znamená, vybrali sa zo zakázanej Bratislavy, prišli sem a spoločne vlastne uskutočnili májové zhromaždenie, na ktorom žiadali 8-hodinový pracovný čas. Nám sa to dneska môže zdať celkom samozrejme, takáto sociálna požiadavka, ale v tom čase to samozrejme nebolo, pretože vtedy sa v Liptovskom Mikuláši zišli takisto robotníci, ktorí žiadali, aby sa pracovný čas znížil zo 16 hodín na 10 hodín. To znamená, bojovali za veci, o ktorých my dnes ani nerozmýšľame. Ale myslím si, že aj dnes je o čom hovoriť. Mal som nedávno na Dni otvorených dverí pani, ktorá hovorila o tom, že už 2 roky sa nemôže zamestnať. Nemôže sa zamestnať v Bratislave, kde je nezamestnanosť najnižšia na Slovensku. Podpisoval som nedávno rozhodnutia o tom, aby obec, v tomto prípade mestská časť Petržalka, pridelila svojim obyvateľom jednorazovú sociálnu výpomoc. Boli to hodnoty 30 eur, 50 eur a to zdôvodnenie, ktoré sme tam napísali, bolo na prekonanie finančných problémov, ktoré príslušná rodina má. Je to naozaj tak, že ani dnes nie je všetko tak, ako by sme chceli. Že aj dnes sú ľudia, ktorí majú problém sa zamestnať, že aj dnes sú ľudia, ktorí sa nevozia na BMW alebo na Mercedese, ale chodia do práce a dnes vlastne oslavujeme Sviatok práce. Práca je totižto tá hodnota, ktorá vytvára všetko to, čo je okolo nás. Nevytvárajú to špekulanti na finančných trhoch. To nám veľmi dôkladne a dôsledne pripomenula finančná hospodárska kríza. V tej kríze sa ukázalo, že naozaj peniaze a hodnoty nevznikajú špekulovaním, ale vznikajú v prvom rade prácou. Prácou robotníkov, učiteľov, zdravotníkov, predavačov, jednoducho všetkých tých, ktorí poctivo chodia do práce a vytvárajú hodnoty, z ktorých žije naša spoločnosť. Som presvedčený, že ponuka, ktorú pre 1. máj má strana Smer sociálna demokracia, je spojená s 2 kľúčovými slovami. Jedno z nich je sociálny štát a druhé je slovo solidarita. Sociálny štát je štát, ktorý sa dokáže postarať o svojich občanov, ktorý si uvedomuje, že nie všetci zarábajú nadpriemerné zárobky, ale že je to presne naopak. Že väčšina spoločnosti zarába celkom priemerný plat a z tohto platu chce slušne a dôstojne žiť. A že sa môže stať, že sa dostane do problémov, do ťažkostí a vtedy by tu mal byť niekto, kto dokáže podať pomocnú ruku a to je ten sociálny štát. Štát, ktorý nebude dávať dávky zadarmo, ktorý bude podporovať ľudí, ktorí chcú pracovať, ale štát, ktorý nás nenechá v štychu. S tým je spojené aj slovo solidarita. Solidarita, ktorá dnes v podaní iných strán
je nahradená slovom osobný úspech, individuálny úspech a ja si myslím, že to na úspešný a spokojný život nestačí. Solidarita je o tom, že dokážeme pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú. Že pomôžeme ľuďom, ktorí sú zdravotne postihnutí. Pomôžeme ľuďom, ktorí sú sociálne odkázaní. Pomôžeme bezdomovcom. Pomôžeme rodinám s deťmi. Pomôžeme susedom. Pomôžeme ľuďom, na ktorých nám záleží. O tom je solidarita. Solidarita, ktorá je v každom z nás, ale ktorá by mala byť aj v celej našej spoločnosti, pretože bez toho si neviem predstaviť, ako by sme ako spoločenstvo ľudí fungovali. Myslím si, že tieto hodnoty sú dôležité aj pre naše mesto. Žijeme v meste, ktoré sa píši najvyšším hrubým domácim produktom na hlavu obyvateľa. Preto sme vylúčení z čerpania európskych sociálnych fondov, ako by nám Európa odkazovala, pomôžte si sami. My sa snažíme a budeme si pomáhať sami, ale v prvom rade musíme uvažovať o tom, že dostať na prvé miesto občana. Aj v našom meste, nielen v našom štáte, ale aj v našom meste je dôležité, aby záujmy ľudí, to ako žijú, ako je usporiadané ich okolie, ako sa dopravujú do práce, ako sa kosí tráva okolo ich domu, aké tam rastú kvety, ako sa staráme o stromy, aké máme možnosti športovania, aké dávame možnosti našim deťom, aby sa venovali kultúre. To všetko súvisí so spokojným a zdravým mestom. O všetkých týchto otázkach budeme môcť rozhodnúť aj my. Tohto roku sa konajú voľby do Národnej rady Slovenskej republiky, ktorých si určite budete môcť vybrať medzi sociálnym štátom a solidaritou a mnohými inými ponukami. Ja verím, že si vyberete správne. A v novembri tohto roku sa konajú voľby komunálne. Budeme si vyberať starostov, budeme si vyberať poslancov miestnych zastupiteľstiev, budeme vyberať poslancov mestského zastupiteľstva a takisto primátora mesta. Pevne verím, že využijete svoje právo a prídete aj v novembri a poviete a dáte svoj hlas takým kandidátom, ktorí budú mať vašu dôveru. V tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a želám vám krásne májové popoludne. Ďakujem veľmi pekne.